Pochválený bude Ježiš Kristus. Na veky amen. Vítaj Mikuláš, čo batohu pre nás máš. Cukríky i čokoládky, čiarky pevných sláv. Hviezdy jas, nad Tatrou sa snežnou znáša duch svätého Mikuláša každým rokom raz. Nad Tatrou sa Mičkovia? Ale áno, dobre som. Máte umýte zuby? Nie! Kto nemá zuby umýte? Ale môj. No tak dobre. Pochválený bude Ježiš Kristus. Múdrejší, si? No ja to zvedavý, asi idem vás vyskúšať. Tu svoju plnú tašku, daj nám svojich darov trošku. Čikoláška matové. znáš. Potež deťom ich sedienko, jak najlepšie znáš. Slovensko na... Išky? Áno? Áno, dobre som, prišiel. Ja som počul, že niekto tu nechce papať zeleninu. Ale to tu detiska nechcú papať zeleninu. Ahojte, deti! Pochválený bude Ježiš Kristus. Mikulášku, dobrý stríčku, modlím sa ti, modlitbičku, zlož tu svoju plnú tašku, daj nám zárov svojich trošku. Slovensko nám... Zmrzliny? Áno, dobre som, dobre. Počul, že tu niekto nechce papať zeleninu. Ahojte, deti! No, balíčky, darčeky. Ale darčeky sa nedávajú len tak. každým rokom raz. Svätý Mikuláš, každým rokom raz. Svätý Mikuláš. Medúzy? Áno? No dobre som. Som si tu teraz zaprial na miesto anielika kamaráta čerta. Beriem. Ahoj, deti! Ja som vás hľadal. Kde ste boli? Tu? No vy ste úžasní. A ja vás hľadal hore, dole. Milujeme Mikuláša, lebo sladké dary znáša. Mikuláš, Mikuláš, bol som dobrý, čo mi dáš. Každým rokom raz. Nad Tatrou sa snežnou znáša duch svätého Mikuláša každým rokom raz. Lienky, nie? Dobre som, dobre, lienočky. A kde je ten pomocník? Zase už prišiel. A ja sa počul, že tu niekto nemá rád zubnú kepku. Ahoj, deti! Ahojte! I ako sa voláš? Kienko, dávny svetec náš, potež deťom ich sedienko, jak najlepšie znáš. Piráti? Dobre som. Aha, to tu môžem dobre posledať. Ahoj, deti! Mikuláš, Mikuláš, priateľ náš starý, každý rok nosievaš do okien
počkaj. A ten môj pomocník sa zase kde zabudol? Ja som počul, že tu niekto nemá umyté uši. Včera alebo minulý týždeň. Mikuláš! Ahoj, deti! No, môj zlatý. Motýliky? Nie sú to motýliky? Tak áno či nie? Áno! Motýliky! Ahoj, deti! Papuľa mi narastla. No, a to ste sa hádam aj niečo naučili, nie? Mikuláš, priateľ náš starý, každý rok dospievaš do okien dary. Raz nad Tatrou sa snežnou znáša duch svätého Mikuláša každým rokom raz. Robotničky? Áno? Tak dobre som? Áno! No, dobre, ale kde ten môj pomocník zase? Ide! No tak ja som počul, že si tu niekto nechce umývať zuby. Priznajte sa, kto si nerád umýva zuby. Ten pôjde so mnou. Ahoj, deti! Pochválený bude Ježiš Kristus. Dobrý stričku, sa ti modlí píčku, zložnú svoju plnú tašku, daj nám svojich darov trošku. Ty Mikuláš, Slovensko nám potež celé, časy smutné, neveselé, svätý Mikuláš.